alebo mestského zastupiteľstva. Toľko to úvodom, takže vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení prítomní, po dlhej prestávke, v podstate po 2 rokov, otváram zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré som zvolal z ustanovania paragrafu 12 odseku 1 a paragrafu 13 odseku 4 písmena A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení neskorších zmien a zároveň to je článku číslo 6 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva do Primorskej Soboty. Na dnešnom zasadnutí svoje neúčasť ospravedlnili zatiaľ pán Haducha, ktorý, ako viete, je poslancom Národnej rady a majú zasadnutie, a pán inžinier Richard Demeter, ostatný neviem. Takže prosím vás. Tak pán doktor Mir príde pozdejšie, ostatný prosím vás. Pán Tankov nepríde, alebo príde pozdejšie? Teraz neviem, pozdejšie. Ďakujem pekne. Ešte ďalší? Informácie. Dobre, tak. Pán Hazuka, pán Demeter, pán Mir pozdejšie, pán Tankov pozdejšie. A tým pán... Ďakujem pekne, pán Váčka, že pani Bornajová príde pozdejšie. Čakal som, že toľko si prosto povie. Dobre. Ostatné informácie? Neviem. Takže, vážené pani poslankyne, vážené pani poslanci, a teraz prosím vás pekne, aby sme zistili, na aký počet poslancov v sále. Prosím, zaprezentujte sa. Takže na základe vykonanej prezentácie je prítomných 15 poslancov mestského zastupiteľstva. Konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné. Vážené kolegyne, kolegovia, takže odpovede na interpelácie vám boli doručené z mestskej policie ešte 3.7.2025 a 14.7.2025 pani Žirošová to poslala z podporu rozvoja mesta. A teraz, vážené kolegyne, vážené kolegyne, dávam hlasovať za návrh programu rokovania mestského zastupiteľstva, ktorý je uvedený v pozvánke rokovania. Pozvánka vám bola doručená, tak prosím, nech sa máte hlasovať za tento program. Ďakujem pekne. Konštatujem, že návrh programu rokovania ste schválili. A teraz sa kolegyne kolegovia pýtam, sú nejaké zmeny alebo doplňujúce návrhy na zmenu alebo doplnenie programu rokovania na dnešnom zastupiteľstve? Áno, prosím. Ďakujem za slovo. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, pán primátor, chcel by som sa spýtať na začiatok tohto rokovania dve otázky.
čas to aj fungovalo. Ale momentálne to, čo sme videli, ešte len mestské zastupiteľstvo sa ani nezačalo. Ľudia, o ktorých rozprávam, ľudia, ktorí mňa teraz natáčajú, sa dostali do hádky a do nepokojnej hádky, keď som započul to, že padli nepekné slova. Citujem, nie ty budeš mať zle, ale nie ja budem mať slovo zle, ale ty. Sú to vyhráči a ja si myslím, že toto na verejnú pôdu mesta Rimavskej Soboty nepatrí. Mám obavy z toho, aby títo ľudia zneužívali videá voči nám a nebude vstup, že tieto nahrávky sa verejne budú prezentovať na internete a nahrávky v celosti, tak ja sám za seba, ale ako som spomínal, viacero poslancov mi avizovalo, že túto sálu opustíme. Chápeme a rešpektujeme, že sa kameruje to, ale nech mi nikto nepovie, že oni sami prišli z vlastnej iniciatívy toto natáčať. Ešte raz, nemám problém s natáčaním, aj ja sám som sa dostal na internet z týchto kamier, ktoré bolo také, že z jednej strany to vnímali tak, ako to chcel, ten, čo to uverejnil, a z druhej strany to bolo také pochopiteľné. Takže ja osobne nebudem toho dlhšie rozprávať. Ja si myslím, že na mestskom zastupiteľstve by mal vládnuť pokoj a konsenzus. A to, čo sme vedeli teraz, hneď na začiatku, to bol pravý opak. Ja sa musím priznať, že som mal obavy z toho, aby tu nenastal konflikt medzi ľuďmi a mali by sme hľadať iné riešenia na mestskom zastupiteľstva a nie hádky, nie osočovanie, nie zneužívanie veci. Ďakujem pekne, ja odchádzam z tejto sály. Ďakujem pekne. Samozrejme, to je vaše rozhodnutie. Keď odchádzate, tak poriadku, ale nezabudnite na jednu vec. Pani vedúca okolo vás podrobne informovala, že ani ja, ani nik nemôže zastaviť natáčanie kýmkoľvek. Občan príde, natočí. Vy hovoríte, že zdiskreditovať. Nikto neobjednal, ja som nikoho neobjednal, pána Hánovi si odobraze. A tí páni, ktorí to natáčajú, môže ktokoľvek natáčať. Môže byť váš sused, váš brat, vaša maminka, alebo ktokoľvek, natočí a čo to natočí, zverejme to, čo pozná za vhodné. To je vecou. Hovorím, nikto neobjednal, natáčajú na vlastné kamery, nie na kamery mesta Rimavskej Soboty. A že sa oni pohádali, ja neviem s kým tu sa pohádali, nepohádali sa s mnou, s nikým ani poslancami, keď sa občania hádajú, to je tiež ich vec. Takže pán Hás, pokiaľ opúšťate mestské zastupiteľstvo, je to vaše osobné rozhodnutie, ja to rešpektujem, prosím, ale neviem to zastaviť, aby títo páni tu nenatáčali. Ktokoľvek príde na Hás, vy ste povedali. Ja som vám odpovedal, pánovi, nech páči. Ja som odpovedal na jeho pripomienky, takže nemám faktické. Ja som tam chcel To je rovná spôsob. Počúvate, majú to oni v rukách a zverejňujú mestské zastupiteľstvo, ja to rešpektujem, ja s tým nemám problém. Ale ich zverejnia časť, oni uznajú za vhodné, tak to je ich vec. Ale pýtam sa vás, prečo by vás oni mali diskreditovať? Však oni zverejnia to, čo vy poviete, alebo ktorýkoľvek poslanec, alebo čo poviem ja. Chápete? To znamená, aká diskreditácia. Oni zverejňajú vaše slova, napríklad zverejňa, čo ste pred chvíľou povedali. Aj to je ich vec. A čo vám to platí? Vám platí to, že oni zverejňa to, čo ste ti povedali, a to, čo poviete a ďalší kolegovia. Ja vás nerozumiem, pán Hás. Ale nevadí, to je v poriadku. Takže ja som vám odpovedal na vašu otázku, takže pán Alexandr. Ďakujem pekne za slovo. Vážené kolegy, vážení kolegovia, v úvode ocitované slova pani Žirošovou o tom, že zastupiteľstvá sú
občania, to je pravda, treba rešpektovať. Ja však v tomto prípade nebudem hovoriť o pocitoch, budem hovoriť o svojom vnútornom presvedčení a osobne si myslím, že to, čo vyslovím teraz, jeho názve je to tak. Pán Dorkin a pán Viola ešte ani donedávna netušili, kde je táto rokovacia miestnosť a nevedeli, čo sa deje v Ivovskej Sobote. Nakoľko pán Viola je z Plešica, pán Dorkin je neúspešný kandidát na primátora v Tornaví za stranu a za hnutie Matovičovo Oľano. Všetky jeho aktivity na sociálnych sieťach, ktorými sa zakrýva, sú len jeho zištné politické aktivity, na ktorých si buduje svoju popularitu a získava si však svojich potenciálnych voličov. Viem presne o tom svoje, viem o jeho aktivitách, jasne viem o jeho aktivitách v rámci predvolebnej kampane za Oľano, viem, akým spôsobom sa snažil získať podporu na svoju kandidatúru aj od nášho progresívneho Slovenska. Ale keďže sme veľmi rýchlo zistili, aký je to človek a aké praktiky používa, odmietli sme túto podporu. Z ničoho nič sa potom pán Viola spamätal, našiel kompas, mapu, zistil, kde je Rimavská Sobota, kde je Stornové. Pán Viola takisto našiel cestu do tejto rokovacej sály a odrazu nám tu obidve stoja a natáčali na mestské zastupiteľstvo a zverejňujú si z neho krátke záznamy, respektíve tie záznamy využíva teóriene primátor Šimko na svojej sociálnej sieti, na svoje krátke, respektíve ako také videá. Ďalšou vecou, čo je veľmi dôležitou, je fakt, že občania Rimavskej Soboty nielen mňa neustále bombardujú otázkami, prečo nie sú zverejňované záznamy do zasadnutí mestského zastupiteľstva. Keď boli vyhotovované a oni dokázateľné boli ešte do minulého zastupiteľstva na videokaze, ktorá patrí mestu. Posledné dva zastupiteľstva som aj zmysel zákona o slobodnom prístupu k informáciám žiadal primátora Šimka, aby ich zverejnil, odmietol zverejniť zasadnutie videozáznamy z mestského zastupiteľstva, ktoré dokázateľne existujú. Jednoducho takým spôsobom odmietol sprístupniť informácie o zasadnutiach obyvateľov mesta. Preto tak, ako povedal pán poslanec Hás, aj ja vyzývam teraz a chcem, aby im bolo odovzdané slovo aj pánovi Dorkinovi, aj pánovi Violovi, aby tam zverejnili prístup, že zverejnil komplet nedozvedaných záznam zo zasadnutia tohoto mestského zastupiteľstva a umožnia ho prístupniť všetkým obyvateľom mesta Rimavskej Soboty. Môžu ho zverejniť na YouTube kanále mesta, ktorý je takisto verejne prístupný, a môžu ho zverejniť na svojom YouTube kanáli, ktorý má dostatočný počet sledovateľov a bude vidieť, aké aktivity nekáve a podľa môjho názoru prospore s jeho videním a utvrdení sveta a o tom, ako pomáha rôznym a ako sa riešia politiky v Rimavskej komunálnej Rimavskej Sobote, ako je to v rozpore s tým činím. Takže vyzývam teraz všetkých poslancov tejto stále pána Jona, ďalej slovo pravdu a takisto aj pána Dorkina, aby dali zverejný prístup, že po 48 hodín po ukončení tohto zastupiteľstva bude zverejnený nezozbiehaný záznam zo zasadnutia tohto mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Pán Polo, vy vyzývate pána Dorkina, aby ešte nedávno ste netušili, kto je to pán Dorkin. Ani my ešte pred 7 rokmi nevedeli a netušili, kto to je. To, že oni prídu do mestského zastupiteľstva, to je ich vec. Natáčajú, to je ich vec. Zverejňujú to, čo oni uznajú za vhodné, to je ich vec. Prečo vy nedonesiete kameru, natočíte a zverejníte? A jednoduchá vec. Ale vy ich od nich to nemôžete žiadať. To je ich dobrovoľná vôľa, čo robia. Dúfam, že s tým takže súhlasíte. Zvyšujú popularitu svoju. Aj to je ich vec, vážený pán Valo. A keď ste pán Dorkin kandidovať, alebo kandidoval za SDK, aj vy ste kandidovali pre 4 roky na nejakú stranu pre 7 ľudí, potom zase a teraz budete kandidovať za ďalšiu stranu. Však to je normálna vec, vážený. Lebo však to je normálna vec. A keď on odmieta, vyzývate, aby sa k tomu vyjadrili, však to je jeho vec, vážený pán Valo. On tu prišiel ako občan, ústavné práve má natočiť a zverejniť to, čo on uzná za vhodné. Neviem, čo sa mu na to nepáči.
kamerou, natáčajte. Sú to jeho vlastné kamery. Ja nemôžem zakázať, že pán Gorkin stojí to zády, ani vy to. Ale dobrovoľne pán Hanko odchádza, to je tiež vaše rozhodnutie. Aj vy sa môžete postaviť do môžete. Pán vás nech páči. Ďakujem za slovo. Zdá sa, že už nedostanem. Ja sa držím toho, čo som hovoril, pokiaľ dostanem na to odpoveď, kto je objednávateľ, ale možno to už ani nie je dôležité. A druhá vec, že to bude zverejnené, tak sa rozhodnem, či dostanem alebo nie. Andráš. Ďakujem, pán primátor. Ja nesobudne vnikol ústavné ani občanské právo. To bol nie, aby zverejňoval, čo chce, kedy chce, ako chce, akým spôsobom. Toto nie je absolútne. Ja som tiež robil v médiách a tiež som si robil, čo som chcel, kedy som chcel, ako som chcel. Ale jedna vec je pochybná a tá vec sa volá to, že sa niekto snaží vystrihávať iba negatívne chvíľky našich poslancov, kolegov a kolegyň. Toto je ako otázne, že či také médium tu môžeme my jednoducho legitimizovať v tejto sále, ktoré jednoducho bude vystrihávať poslancov v takých chvíľach, ktoré možno ani nepovedali, a keď to povedali, tak na záver niekto iný poslanec ako dostal minulosti. Toto ide podstatnou mnohých občanov tohto mesta, a tí občania žiadajú, aby bolo jedno objektívne, jedno celočasové a jednoducho rokovanie, ktoré bolo premietané rokovanie, ktoré zaberá objektívna kamera, a my takú kameru máme. A volá sa to mestská kamera, mestský zamestnanec volá pán Denko, a táto vec je len otázka toho, či my dneska schválime, aby mestské zastupiteľstvo bolo touto kamerou zaberané, aby bolo možné prístupné pre všetkých občanov nášho mesta. Takže ja budem v určitom mieste, na určitom bode túto vec podporovať, keď budem návrh. Ak nenavrhneme návrh, ďakujem. Andráš, použijem vaše slova, že niekto bude vystrihávať negatívne slova, ktoré povedali a nepovedali. Ako môže vystrihnúť slova, ktoré nepovedali? Toto ste povedali lepšie. Vy nemôžete, Andráš, ja vám jednu vec poviem. Pre týchto dvoch pánov porušili by ste ústavné práva, keby ste ich takto poklonkovali. Dobre. Ja nemám problém. Mňa vystrihávala Rimava už roky. A nemal som tým problém. Ja som ich objednal, oni dobrovoľne sem. Aha, to je pre vás. Ja som ich objednal. Ak ja si od nich vypýtam nejaký záznam, dávno som už sa také vládať, dojde aj kameru a vy ste ľudí pokúsete, ja s tým nemám problém. Ja čo poviem na tomto mestskom zastupiteľstve, za tým si stojím. Aj tvrdé slova, ak by som náhodou niekomu z vás porazil, tak sa vám ospravedlním. Tak ja sa nebojím, kde ma vystrihne páni. Nie tak, ako vystrihávajú Fica, napríklad, televízia Markíza. Ich vystrihávajú. Včera večer ste mohli. Za to hovorím páni. Ja neviem, čoho sa bojíte. Čoho sa bojíte od týchto kamier? Prišiel tu, čoho sa bojíte? Tak ten, ktorý sa bojí, tak odídite, však to je normálna vec. Ale ja čo poviem, tak to platí a poviem aj zajtra na pozajtra odíde. Čoho sa bojíte, pán váš? Pán Halas, pán Malo, čoho sa bojíte? Však to je v podstate natáčané to, čo hovoríte, pán váš, nie to, čo ste nepovedali, že sa to zakazilo. On tu natočí, aby sa potom napíte za svoje nároky, alebo hovorí. No, pán váš, nech sa vrať, nedohodneme sa na tomto, lebo neviem, čo sa bojíte tých kamier. Ani tej kamery sa nebojíme, pán primátor. Ani to sa nebojíme, že nás iba nás vystriháva. Viete, bojíme sa toho, že nevystriháva vás a my
iniciatívy a obrazne povedané, tým, kto im dal ten informáciu, aby začali takto konať, ste boli. To je moje presvedčenie. To si proste myslím, tento môj názor, nikto nezoberie. Nie som v tom rozhodnúť sám. Žiaľ, problém je presne to, čo pomenovali ďalší kolegovia, je to, že sa nedozbiehaný komplet záznam a nedostáva na verejnosť. Aj napriek tomu, že tu zastupiteľstvá sú verejné, nie všetci občania Rimavskej Soboty sa chce majú možnosť postaviť, majú možnosť sedieť a majú možnosť sledovať a počúvať naše slova. O tom svedčí, a mal som to v pláne citovať prvej interpelácie, ale aspoň časti nám citujem jeden bod, ktorý sa týka toho, čo vyplýva z zápisnice východnej časti Rimava Malomocka, kde obyvateľia mesta sa obrátili na predsedničku východnej časti s požiadavkou, aby zistila, z akých dôvodov nie sú zverejňované záznamy z mestského zastupiteľstva a ani nie je možné na stránke mesta nájsť záznamy z posledných zastupiteľstiev. Zdôvodnenie východnej časti je to, že obyvateľia zasadnutia pravidelne pozerali, sledovanie zasadnutí mestského zastupiteľstva v podstate občania sledovali a kontrolovali poslancov, ktorým dali svoj hlas, ako sa vyjadrujú, vystupujú, hlasujú, či vnášajú požiadavky, s ktorými sa na nich občania obracajú. A zároveň občania aj kontrolovali mesto, či požiadavka, ktorú poslanec predniesol, bola zo strany mesta splnená. Toto v tomto prípade, aj keď majú de facto de jure nesporné právo pán Viola z Pleši a pán Dortík z Torná, ktorí donedávna nedošli, kde táto sála je, to právo nikto neberie, môže to natáčať. Ale čo je nesporné? Rozporné je to, že tie záznamy sú zneužívané na čisto predvolebnú kampaň, pán primátor, to je fakt, to je jasné. A zároveň sa nedostávajú kompletné informácie o obyvateľov mesta, popri tom mesto disponuje svojou vlastnou kamerou, za ktorou roky stále buď pán Sirotiak alebo pán Benko. A ten záznam bol vždy zverejnený na kanáli mesta YouTube. A každý si tam môže ísť pozrieť, že tie záznamy zverejňované sú. Len posledné to zasadnutie zastupiteľstva, kde sa začali argumentačné a reputačné fiasko, sa nezverejnili. Kde sa je rokovalo o zvýšení daní, o zvýšení poplatkov, zavedení ďalších poplatkov a mnohých iných vecí. To ste nezverejnili. Ale veci vytrhnuté z kontextu sa zo záznamu týchto ľudí na vašom Facebooku objavujú veľmi často. Tu ide o to, čo som ja povedal, pán Dortík, pán Viola. Spoločne vás vyzývam my, tu sediaci poslanci mestského zastupiteľstva v Rimavskej Sobote a neberieme vám právo vykonávať záznam, vyhotovať záznam z tohto zastupiteľstva, ale vyzývam vás, aby ste dali verejný prístup všetkých 21 000 sobotňanov, že záznam, ktorý vyhotovujete už 38 hodín, zverejníte na YouTube kanál do vášho malého mesta. Nezostrihaný a nemanipulovaný. Takže prosím vás, pán primátor, odovzdajte týchto publikových sviatkov, ktoré dostáte spoločnosť a stornáte slovo. Pýtam sa vás, chcete odpovedať pánovi Hlasníku? Dobre, tak poďte sem, povedzte o svoj názor. Takže on vás vyzval, ale neviem, akým právom vy vôbec žiadate toto od tých ľudí, kto natáčajú. Pán Bolo, áno, vy nechcete povedať, že ja som bol prešíci tohto pána, ani neviem, prepáčte, ani som neviem, ako sa voláte, pána Dorkinov poznám, ani neviem, tak včera som ho pozval, bol som prešíci, pozval, príďte natáčať, lebo bude zle. Dorkina som asi pred týždňom dávno hovoril, príďte natáčať, lebo bude zle, ak neprídete. Ale akým právom vy od nich žiadate to, že skrátka mi naskali a všetko. Mňa mrzí jedna vec, že televízia Rimava prestala vysielať. Mňa to mrzí skutočne. Mňa to mrzí. Ja by som bol najradšej, aby to bolo tak, že áno, priamy prenos, niekto zverejňujú a potom celý týždeň. Ja by som bol najradšej a budem za to hlasovať a ja som za, že poskytneme finančné prostriedky televízie Rimava, ja rád budem tlačiť za tieto. Televízia Rimava to robila zadarmo teraz. No tak sa zárnime. Pani Smačná povie za, pani Smačná povie za koľko, alebo ja neviem, šéf televízie
budú vysielali, ja budem prvý, ktorý to budem natvárať, že zverejne, a čo sa týka dania a poplatku na poslednom súhlasovi, keď sa tam dalo, pamätáte? Môžete planiť, dobre. Prosím vás, to sú tie krásne pandovky, máte slovo na základe požiadania pána poslanca. Dobrý deň, prajem veľmi pekne, ďakujem za slovo. Chcel by som sa vyjadriť, lebo veľa klamstiev zaznelo a nepáčilo sa mi, ako na mňa na začiatku poslali jedného človeka, ktorý ma tu vyprovokoval a pôjdem vždy cestou Pána Boha, vždy sa budem modliť a budem stále šíriť dobro, Ježišovu cestu, pravdy a života. A keď to niektorí nevedia uniesť, tak nebudú vedieť. Ja pôjdem stále, ja sa budem spovedať ten Pán Boh. Takže toto som chcel povedať. Ďalšia vec, čo tu odznelo, že robím to za peniaze. Hrozné klamstvo. Ani cent z toho nedostávam. Čo pomáham ľuďom, ani cent z toho nedostávam. Čo pomáham ľuďom, nerobím pre voľby, lebo to by som nebol každý deň medzi ľuďmi a nepomáhali, nenosili dary. 2000 ľudí, vyše 2000 ľudí dali dary. A roznášame to každý deň po robote. Chodím a roznášam. To by ste mali aj vy urobiť a vy bol život lepší aj druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý a tiež aj z vášho platu, ako to robím ja. Z minimálneho platu dávam ľuďom a nezverejňujem tu na video. A také klamstvá šírite tu o mne, mali by ste prestať už s tým. Tak vy neveríte, ale mali by ste sa spovedať tam hore a potom uveríte, lebo budete mať pokojnú dušu a kľudné srdce. Lebo nemáte pokojnú dušu, to vidno na nás, že neviete kľudne spávať. Začnite už pomáhať, viete prečo sem chodím? Lebo ten internát, kde môže byť 130 rodín, blokujete. Prečo tam nemôže? Viete, koľko mne denne píšu, že chcú kde bývať, či je nejaké ubytovanie alebo niečo pre nich. Že chcú bývanie. Viete, koľko rodín píše? Koľko takých rodín, čo sa chce zo zahraničia vrátiť? Čo som chodil sem na strednú školu, na poľnohospodárstvu, na odbor doprava. A všetci spolužiaci sú skoro von. Prečo? Áno. Vy do mojich videí nebudete rozprávať. Keď sa pozrite na moju facebookovú stránku, zavolajte si kameramana, on vám to nastriha, ako vy chcete, alebo zrejme vám celé, ja vám neblokujem, aby ste prišli iný kameraman, blokujem vám. Pozrite si moju facebookovú stránku, koľko minútové videá sú tam priemere. Minútové, trojminútové. Vy si myslíte, že ja to idem tu a budem to strihať, neviem, týždeň popri robote a nebudem pomáhať ľuďom, aby ste vy to mohli pozerať. Viete, ja chodím aj do roboty. Viete? Ja neviem ešte popri vašej robote, ako chodíte po dedinách a robíte tam horibilné zákazky za horibilné sumy. Viete, ja nie som, ja idem za minimálnu výplatu aj z toho roka. A keď sa niekde dostanem a bude to chcieť Pán Boh a dostanem sa, tak moju výplatu budem rozdávať a čím viac budem mať, tým viac rozdávať a tým viac budem pomáhať, či ma chcú nejakí novinári zastraviť, či nie. Rimava aj o mne, keď som kandidovala, napísala také veci, všetko povymieniala a komu som sa mohol sťažovať? Lebo kde diktujú peniaze a nespravodlivosť, tak tam to ide zlou cestou, ja by som vám odporučil, choďte cestou Pána Boha Ježiša Krista, budete mať kľudné srdce, pomáhajte ľuďom a uvidíte nový význam, lebo tie peniaze, to bohatstvo, čo získavate tu hore po dedinách, hore, dole, a takéto verejné zákazky, to vám šťastie v živote nedonesie, možno na minútu, na dve, možno na jeden deň. Preto toho som sa chcel vyjadriť, všetko klamstva, ja to robím všetko pre seba. Môj kamarát Laci chodí so mnou pomáhať už dlhé roky zadarmo, nič za to nechce, mnohokrát ani obedí ma na polievky chodíme. Aj teraz sme boli v Humennom pomáhať chorým deťom a polievku sme si dali, ja jednu kapusticu, on jednu troškovku. Viete, ako žijeme nie tak ako v luxuse, my budeme stále pomáhať a vy nám v tom nezastavíte. A tam v tom internáte chceme pár byty pre mladé rodiny, nech sa vrátia zo zahraničia a nech žijú kľudne v Rimavskej Sobote, veď ide dole populácia.
situácia, nevidíte, už je pomaličky po 20 000 ľudí v Rimavskej Sobote. A prečo? Lebo nepomáhate ľuďom. Prečo neviete sláviť, aby tu mali ľudí? Veď majú tu už nový závod, ďakujeme pánovi Šimkovi. Nový závod sem priniesol. Tak, aj keď sa smejete, viete, koľko ľudia si tam našli prácu a nájdu prácu a nemajú kde bývať? Viete, že nemajú kde bývať. Veď to tu vybiera, rozmýšľate, treba pomáhať mladým rodinám. Takže toto som chcel. A budem sem chodiť stále a budem pomáhať ľuďom. To, že Tornami už všetko, tam som kandidoval, pani primátorka všetko dala do poriadku, čo som ja chcel. Ja som sa aj modlil za ňu. Veľmi šikovná je. Aj keď som vtedy išiel proti nej, lebo som chcel zmenu, ona to urobila, nová primátorka. Gratulujem jej, že toľko všetkého doniesla do Tornami. Takže ja tam už nemám význam. Ja budem stále chodím aj do ďalšieho, chodím aj do Lučenca. Keď tam budú proti ľuďom, aby ma ľudia budú prosiť, aby mali ubytovanie, aby mali bývanie, aby mali kde žiť. Viete, koľko sú bez strechy nad hlavou, chodíte, ktorí tam žijú vonku z domu, chodíte. A mnohí by chceli pracovať. A dajme to pracujúcim mladým rodinám, nech tam žijú kľudne. Veď 130 rodín, to je koľko? 400 ľudí, plus do Rimavskej Soboty. Ale veľmi veľmi ja budem strihať vlastné záznamy podľa toho, ako ja chcem. Vy si tu natočíte, vy si budete strihať, ako vy chcete. Ja to budem strihať tak, aby sa pomáhalo ľuďom. A vy začnete pomáhať ľuďom. Ďakujem. Nech sa dá. Dobre, ďakujem pekne. Pán Borkin, bol by s vami pánu poslancom hlavne za slovo. Ale vážené pani poslankyne, akým právom chcete blokovať ústavné práva týchto dvoch pánov? Pán Valov, pán váš, pán. Moment. Už si zapamätajte, vážený páni, už vám povedal otvorene. On zverejní to, čo natočí. Vy nemáte právo zasahovať, čo zverejňuje. Doneste si vlastnú kameru a natáčajte pre mňa a ja nemám pocit pani z... Pri mňa môžete rezať, koľko chcete. Akým právom bránite týchto ľudí? Však pani vedúca odboru vám vysvetlila a mám byť kontrolou prítíkom. O čo ide, ja vám nerozumiem. Akým právom vám zasahujete do jeho práva? Akým sú? Vy chcete, aby zverejnili všetko. Ja s tým nemám problém, ale vám povedal otvorene. Odzverejní to, čo uzná za vhodné práva. To je normálne. Dajte mu kameru, nie natáča, nech zverejní, čo chce vám. Choďte tam, požičajú vám kameru. A o čo ide? O to, že máme dnešnú kameru a bude celé zastupiteľstvo práve pre všetkých občanov. Toto je problém. Problém je v tom, že televízia Rimava bohužiaľ prestala vysielať. Ja navrhujem druhú vec. Dohodnime sa teraz v rozpočte, máme druhú zmenu rozpočtu, pričlenení finančné prostriedky, dajme im tam a nech nás natáčajú prijali prenos a minimálne 10-20 krát za týždeň. Poďme na to, chlapi. Prečo tu teraz robil mesto paralelne zadarmo sálu, kameru sálu? Mesto Rimava zverejňovalo, o čo ide. Ale ten pán tu aj tak môže byť. Ten pán tu aj tak môže byť, vážený pán Valov. Už nebuďte pokakaní týchto dvoch kameránov. Čoho sa bojíte tak veľmi? Však preboha len natočia to, čo vy poviete aj s vašim aj hlásom. Oni nemôžu vymýšľať. A vy sa potom hambíte za svoj názor? Nasekajte aj mňa. Ja som za, vy ma nasekajte. A kto ešte chce svoj? Pán to. Tak prepáčte, pán. Ďakujem pekne. Vy ste ešte tu? Áno, ja som ešte ja som sa stretol tu teraz, ale mám problém s tým, že začína sa to teda posúvať nie na mestské zastupiteľstvo. Ja zastupujem Kto to vyvolal? Ja zastupujem ľudí konkrétneho mesta ako poslanec. Mám mandát od nich a ja si myslím, že v okresnom meste a v našom peknom meste v Rimavskej Sobote by mala byť úroveň mestského zastupiteľstva na úplne inej úrovni. Máme tu plno programov, ktoré sú vážne, ktoré ste spomínali. Ja som prišiel za to s dobrým úmyslom, aby sme rokovali o týchto veciach, nie o tom, kto má aké predstavy o živote. Ja som katolík, kde netreba vyznať nejakému
sobota napredovala a prajem si aj, aby mestské zastupiteľstvá boli kľudné, naozaj, aby prebiehali v konsenze, aby sme vedeli spolupracovať naďalej. Ja som na odpoveď nedostal, teda na otázku nedostal odpoveď, takže ako som ja avizoval, ja odchádzam z tejto sály, ja som prišiel rokovať a odchádzam aj môj klub. Ďakujem pekne, prajem príjemný deň každému, pán Zorky, veľa šťastia, držím vám palce vo svojom peknom svete. Ďakujem. Pán Halas, vás brzdia týchto zameravaní. Vy sa toho zhádzate. Tak to je smiešné. Dobre, vážení kolegovia, tak tí, ktorí ste ostali tu, takže posaďte sa. Dôvod odchodu tých poslancov je ten, že títo dvaja páni využívajú svoje ústavné právo natočiť na kamery zásadnosti mestského zastupiteľstva. Je to smiešné, ale je to tak. Ako vidím, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, máme tu 8 poslancov. Páni kontrolov prestávajú, počíme. Vážený pán primátor, v zmysle rokovacieho poriadku článok 6, ak predsedajúci počas zasadnutia pri zisťovaní počtu prítomných poslancov pred hlasovaním zistí, že nie je prítomná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov, ak sa tak nestane ani do 15 minút po zisťovaní počtu prítomných poslancov, preruší predsedajúci zasadnutie mestského zastupiteľstva s uvedením termínu času a miesta pokračovania zasadnutia. Takže poprosím, aby ste dali hlasovať, koľko je prítomných poslancov. Takže vážení kolegovia, postavite sa na pána Mokora, prosím, zaprezentujte sa, kto je prítomný v sále. Konštatujem, že v sále je prítomných 5 poslancov, takže dáme 15 minút prestávky, to znamená, že 14:55, 15:10